Volám sa Ivan Štefunko a som predseda predstavenstva firmy Neology a venujem sa celkovému manažmentu tejto firmy, stratégii a niekedy sa mi podarí aj robiť niečo vo výkone. Firmu Neology som zakladal s jedným mojím veľmi dobrým kamarátom, ktorý žiaľ už tu nie je, lebo vlastne pôsobí vo vládnej funkcii, volá sa Martin Brunsko, a vlastne pred 4,5 rokmi sme mali spoločný nápad založiť firmu, ktorá sa bude zaoberať manažovaním vedy. Totižto platí princíp, že čím lepší vedec, tým horší manažer a naopak. A keďže my nie sme dobrí vedci, ale myslíme si, že sme dobrí manažeri, tak sme prišli s myšlienkou a ponúkli sme ju vedeckej komunite, že im pomôžeme manažovať ich vedecko-výskumné projekty, ktoré sa javili byť ako zaujímavé pre nadchádzajúce obdobie kvôli tomu, že spúšťal sa v tom období operačný program Veda a výskum. Neology má také dva piliere. Jeden pilier, nazvime ho, je infraštruktúra vedy. Pomáhame vedecko-výskumným inštitúciám, či už súkromným alebo verejným, budovať vedecko-výskumnú infraštruktúru laboratória, ako aj na druhej strane im pomáhame budovať konzorcia, centra excelentnosti a kompetenčné centra na to, aby boli lepší v networkovaní ich nápadov a neskôr aj realizácii. A druhý pilier sa zaoberá, nazvime to, transferom technológií, respektíve komercionalizáciou, keďže robíme pre cirka 85% celého vedecko-výskumného potenciálu na Slovensku, rátame to podľa počtu PhD študentov, tak približne vieme, kde sú nápady, ktoré stoja za to aj z komerčného hľadiska. A okolo týchto nápadov, máme ich momentálne ako klientov 5 až 10, záleží ako to rátame, okolo týchto nápadov, ideí, tímov, ale aj jednotlivcov stávame firmy, pomáhame im stanoviť si obchodnú stratégiu, vytvoriť biznis plán, zapatentovať alebo ochrániť ich technológiu a hľadať spôsob, ako ísť teda mimo slovenských hraníc. Máme také tri základné kritériá pre toto. Prvé je, že to musí byť idea, ktorá je paradigmatickou zmenou voči dnešnému stavu. To znamená, že vlastne disruptívnym spôsobom mení trh. Prvá vec. Druhá vec, je to idea, ktorá je internacionalizovateľná, to znamená, že ide mimo slovenské hranice, respektíve mimo tento región. A tretí princíp je, že táto idea pochádza z vedecko-výskumného prostredia, znova či už súkromného alebo verejného,